Každý by pravdepodobne očakával, že bude vytvorený nejaký priestor, v rámci ktorého sa buď tá dôvera nadobudne, alebo sa potvrdí tá nedôvera. A toto sa nejako nestalo. Prekvapilo vás, že za vaše odvolanie hlasovala Katarína Začková? Výrazne. To, že tá zmena toho vnímania, toho zmýšľania a dokonca aj tej retoriky, ktorú vlastne počas tých zasadnutí bolo možné sledovať, sa výrazne zmenila od momentu zmeny zloženia tej rady. Portál Marker napísal, že Rada pre mediálne služby a jej zamestnanci nahlasovali príspevky na sociálne siete. Niektorí z nich to vyčítali a považovali to za cenzúru. Dá sa dnes jasne určiť, že čo je spravodajský web a čo už je len nejaký súkromný blog alebo nejaký politický kanál bez zodpovednosti? Veľmi ťažko. Len nedávno ho Rada pre mediálne služby odvolala z funkcie riaditeľa kancelárie. Na poste bol vyše 3 roky. Stalo sa tak krátko potom, ako do rady nastúpili novozvolení členovia touto politickou garnitúrou. Hovoriť budeme nie len o jeho odvolávaní z funkcie, ale aj o mediálnej politike na Slovensku. Pozvanie na debatu prijal Martin Dorociak. Vítajte, dobrý deň. Dobrý deň, ďakujem pekne za pozvanie. Len čo táto koalícia dosadila nominantov do rady, prišli ste o funkciu. Čakali ste to? Nie tak rýchlo. Dajme tomu, že sa to dalo očakávať. Nemôžem povedať, že by som to nevidel prichádzať, ale rozhodne ma prekvapil ten spôsob a tá rýchlosť a tá ráznosť aj tých prvotných pokusov a nakoniec aj toho samotného odvolania. S novými členmi ste boli v kontakte v podstate pár týždňov. Ako by ste opísali tú situáciu? Ako to vyzeralo, keď prišiel pán Zurianin, súčasný predseda a ďalší? Ako vyzerala tá komunikácia? Kedykoľvek je do rady zvolený nejaký nový člen, tak tá komunikácia prebieha v podstate veľmi rýchlo, veľmi proaktívne zo strany toho úradu, pretože je potrebné zabezpečiť ten základný chod, základnú agendu, stanoviť program na zasadnutia rady, oboznámiť nových členov s tým dianím a s programom zasadnutí, na ktorých sa budú na tých najbližších zúčastňovať. A zároveň je potrebné vybaviť veľmi veľa administratívno-formálnych záležitostí. Čiže tá komunikácia je nadviazaná veľmi rýchlo. A napriek tomu, že veľakrát nemáme k dispozícii ani len nejaký menovací dekret alebo uznesenie mediálneho výboru alebo Národnej rady všeobecne. V tomto prípade bola tá komunikácia veľmi neformálna od začiatku, tým, že pán Zurianin sa vlastne poznal aj s bývalou pani predsedničkou Martou Danielovou, tak tá komunikácia medzi nimi vlastne len nadväzovala na nejaké historické známosti a historické udalosti. A z môjho pohľadu tam neprebehla v podstate žiadna debata, ktorá by sa týkala tej profesnej časti výkonu mediálneho regulátora. Bolo to maximálne niekoľko viet, ale vždy prebiehala takým veľmi neformálnym a žoviálnym spôsobom. A ostatní členovia rady, lebo ste spomenuli len pána Zurianina, s ostatnými ste komunikovali? S ostatnými ešte menej. Tí sa vlastne zaujímali len o to, akým spôsobom, kedy sa teda konajú zasadnutia, akým spôsobom sú preplácané, cestovné náhrady a podobne. A nezaujímali sa v zásade o dianie vo vnútri toho úradu žiadnym spôsobom. Paradoxne, čo všetci z novozvolených členov rady, čo ich zaujímalo ako jediné a ako prvotné, bol ich prípadný konflikt záujmov, vzhľadom na to, že každý z nich pôsobil v nejakej pozícii alebo funkcii, ktorá nemusí byť kompatibilná s členstvom v rade, tak na túto vec sa vlastne pýtal každý z nich s tým, že odo mňa dostal každý z nich rovnakú odpoveď, že ja v zásade ani nemôžem a ani nechcem hodnotiť, či sú alebo nie sú v konflikte záujmov. Ja tu nie som na to, nie som povolaný to vlastne určovať a už vôbec nerozhodovať. Na to je Národná rada a jej príslušné výbory. Ale ak by som mal odpovedať, tak áno, za mňa sú v konflikte záujmov. To následne oni majú nejaké obdobie 30 dní, kedy si ten konflikt záujmov musia vlastne vyriešiť takým alebo onakým spôsobom, čo predpokladám, že každý z nich urobil. Všetci novozvolení sú z vášho pohľadu v konflikte záujmov?
Áno, ak si dobre spomínam, tak každý z nich mal minimálne nejaký element, ktorý mohol byť sporný. Ale teda ešte majú čas si to dať do poriadku. Už nie. Majú 30 dní od momentu zvolenia. Od momentu zvolenia za člena rady majú 30 dní na to, aby si ho vysporiadali. A ak si to do poriadku nedali? Mali by byť zbavení členstva v rade. To môže urobiť kto? Národná rada. O tomto rozhoduje Národná rada. A to asi nie je pravdepodobné v súčasnosti. No, vzhľadom na to, aký ten stav v súčasnosti je, to nie je, že nie je pravdepodobné, je to vlastne nemožné, neudeje sa to. Dôvodom na vaše odvolávanie bola nedôvera k vám. To bol jeden z tých argumentov, ešte skôr ako sa dostaneme k tomu druhému. Keďže tá komunikácia prebiehala tak, ako ste mi teraz povedali, alebo ako ste to opísali, ako sa dá z takéhoto kontaktu zistiť, že niekomu nedôverujem? Nedá sa, podľa mňa. Ja by som to aspoň teda nedokázal. Ak toto má byť... Tam sú dve roviny, alebo viac, ale dve sú také tie hlavné. Jedna vec je taká, že nedôvera je absolútne neuchopiteľný dôvod, ktorý nemá žiadne ani právne, ani hmotné, ani filozofické, ani ideologické vyjadrenie, žiadne. Je to proste len pojem, pod ktorý sa dá skryť čokoľvek. Môžeme si o ňom myslieť čokoľvek. Ak nie je žiadnym spôsobom špecifikovaný alebo bližšie definovaný, tak sám o sebe by asi nemal byť dôvodom na akýkoľvek typ substantívneho rozhodnutia alebo dôležitého rozhodnutia. Druhá vec je, že ak toto by tým dôvodom malo byť alebo chcelo byť, tak ja by som očakával, alebo každý by pravdepodobne očakával, že bude vytvorený nejaký priestor, v rámci ktorého sa buď tá dôvera nadobudne, alebo sa potvrdí tá nedôvera. A toto sa nejako nestalo. Čiže povedzme, laicky to prerozprávam, nejaký čas spolupráce, počas ktorého si povieme, že ako to bude fungovať, alebo ako by to malo fungovať. A keď nebudú spĺňané tie očakávania, povedzme, že zo strany rady, tak potom by sme prijali nejaké rozhodnutie, že povedzme, že vás odvoláme. Áno, takto si to predstavujete, že takto by to malo fungovať. Takto by to fungovať malo, ale už vám viem rovno povedať, že takto by to rozhodne neprebiehalo. Ak by k takéto debate došlo, tam asi sa k tomu dostaneme teda neskôr pri rozdelení takých tých úloh a kompetencií riaditeľa a rady samotnej. Ale tá rada je tam v zásade na to, a zvlášť jej predseda, aby zaujal nejaké základné stanovisko, stanovil nejakú základnú víziu alebo smerovanie toho úradu, smerovanie toho správneho orgánu. S tým, že tá kancelária je ten podporný aparát. Administratívny, právny, analytický, dohľadový aparát, ktorý má vlastne pomôcť tomu, aby sa k tomu smerovaniu dospelo. Je tam aj na to, aby vlastne stanovoval tie základné limity toho, že kde sa môže tá vízia pohybovať, aby určoval tie rámce, tým, že to je ten expertný aparát, tak presne vie, že kde sú tie rámce stanovené, jednak európskou legislatívou, jednak slovenským právnym poriadkom, ústavou, slovenskými zákonmi. A tým pádom, akokoľvek alebo kedykoľvek v minulosti táto debata prebiehala, za celý ten čas, čo si ja pamätám, čo som bol prítomný v tom úrade, tak to vždy dopadlo tak, že tie predstavy a tie vízie boli naplnené kompletne do bodky. Keď prišiel nový predseda alebo rada bola v novom zložení a nastavila si takúto víziu, tak tá kancelária, ten aparát vždy robil všetko preto, aby bola naplnená do bodky. Samozrejme v rámci tých mantinelov, v ktorých sa tá rada môže pohybovať. Nikdy sa nestalo, že by aj nejaká počiatočná, ani to nechcem nazvať, že nedôvera, ale počiatočná možno nie úplne dôvera existovala, tak sa postupne vytvorila práve týmto, že každý vo finále pochopil, že tá kancelária tých ľudí, ktorí v tej rade sedia, podrží profesne, odborne, ľudsky, profesionálne, akokoľvek. Lebo tá je tam presne na to, aby vlastne dbala na dodržiavanie toho zákonného analytického rámca. Alebo ďalší argument, ktorý vám vyčítali, alebo teda vec, ktorú vám vyčítali, to bol ten zámer vstúpiť do zmluvného zväzku kvôli tej sume presahujúcej 20 000. Tam o čo išlo, prosím? A teda urobili ste chybu najskôr? Áno. To samozrejme plne priznávam a to som vlastne povedal aj na tom zasadnutí samotnom. Dokonca som tam mal pripravenú celú tú genézu toho prípadu a toto je naozaj vec, ktorá sa mi dá vyčítať. To je úplne v poriadku. A išlo tam o predĺženie zmluvného záväzku na poskytovanie IT služieb,
ktoré máme poskytované externe. A ten kontrakt sa obnovuje vlastne každý rok, alebo teda každý rok sa uzatvára ako keby nový na obdobie 1 roka, vždy je to na dobu určitú, aby sme mali vlastne jasne stanovený rámec, v rámci ktorého si my dokážeme vyhodnotiť, alebo teda taká už, ospravedlňujem sa, ak stále hovorím my, ale nie je jednoduché. Pochopil som, ale... Po 20 rokoch sa od toho dištancovať úplne. Ale teda ten úrad vyhodnocuje to, či sú tie služby poskytované dostatočne kvalitne, dostatočne odborne, dostatočne dobre, v dostatočnom rozsahu a tak ďalej. Teraz tým, že vlastne ten úrad narastá, tým, ako mu pribúdajú nové kompetencie, ako prichádza nová európska legislatíva, vnútroštátna legislatíva, tak je vlastne nevyhnutné a tak je nastavený aj ten finančný rámec, aj ten rámec počtu toho obslužného aparátu, že jednoducho narastá každým rokom. Od minulého roku, alebo od roku 2024 do roku 2025 narastol o 10 ľudí, čo je v zásade pätina toho úradu. A tým pádom akékoľvek služby, ktoré sú poskytované v rozsahu toho IT zabezpečovania, bolo potrebné jednoducho navýšiť tie hodiny. A toto sa vlastne aj stalo, lebo čokoľvek sa vykoná nad rámec tej zmluvy, tak je vlastne fakturované osobitne. A teraz, aby sa predišlo tomu, že tá fakturácia aby nebola následná, aby ten človek bol k dispozícii toľko, koľko ten úrad potrebuje, aby dokázal obslúžiť toľko ľudí, koľko potrebuje, tak bolo vlastne potrebné navýšiť ten jeho pracovný fond. A tým pádom sme sa pri on je odmeňovaný mesačne a pri takomto celkovom ročnom pohľade na ten kontrakt, ten kontrakt vlastne presiahol 20 000 o pár stoviek. A teraz riaditeľ má povinnosť notifikovať radu o zámere vstúpiť do kontraktu na 20 000 eur. A čo som samozrejme mal urobiť, ak by som si to uvedomil v tom momente. Tým, že ja som vlastne výslednú sumu toho ročného kontraktu nevidel, videl som len tú mesačnú, tak mi vlastne napadlo v tom momente, že sa to má udiať. Objektívne by som to ani nebol schopný stihnúť, pretože tá zmluva sa obnovuje vždy, alebo nová sa uzatvára vždy ku koncu roku. Štandardne je to niekde medzi 20. a 31. decembrom, keď prebehne to finálne vyhodnotenie, keď už vlastne rada nezasadá. Tak to bolo aj teraz. Rada vlastne zasadala niekedy, myslím, že nejaké 18. decembra a následne až nejakého 14. januára, čiže bola tam nejaká mesačná pauza, v rámci ktorej sa to udialo a už by som to objektívne nebol stihol. Chyba sa ale stala, sám ste si ju priznali a povedali, že jednoducho stala sa. Sama o sebe by nebola dôvodom na odvolanie? Nemala by byť. Ak sa máme baviť o nejakej proporcionalite vyvodzovania dôsledkov vo vzťahu k porušeniu nejakých povinností, tak tam vlastne presne narazíme na ten konflikt, lebo opäť tá rada je v prvom rade správny orgán a ona rozhoduje v nejakých ústavných a zákonných rámcoch a ako každé svoje rozhodnutie by malo dodržiavať nejaké požiadavky legality, legitimity a proporcionality. A teraz tá legalita a legitimita bola, takže dajme tomu nejako kostrbato odvodnená, ale dajme tomu. A teraz sa dostávame k tej proporcionalite, čo je tou najdôležitejšou ako keby otázkou. Vždy potrebujeme vlastne vyvážiť ten dôsledok a tú príčinu. Či je toto naozaj ten dôvod. Ale v zásade je to úplne jedno, lebo počas tej debaty, v rámci ktorej ja som všetko toto vlastne namietal, všetko toto som hovoril, dokonca ak by sme mali naozaj tu byť proporcionálni a dôslední vo vyvodzovaní tých dôsledkov, tak nový predseda a nový podpredseda za 2 týždne svojho účinkovania vo funkcii predsedu a podpredsedu, teda za 2 týždne toho, čo vedú ten úrad, porušili 2 ustanovenia zákona. Hej. Ktoré sú, ak by sme sa mali baviť o proporcionalite, dáme tomu, že rovnako banálne, ale v zásade OK. V tom prípade by som očakával, že prebehne hlasovanie o odvolávaní predsedu a podpredsedu. Ja som to počúval, myslím, že tam ste vyčítali jednu zápisnicu. Neskoro odovzdanú a ešte niečo, a to si už ale nepamätám, že čo to bolo. Ale v tejto fáze to nie je podstatné. Podstatné je, že posuňme sa trochu ďalej. To, čo vyplynulo z diskusie, bolo to také akoby podprahové, ale my, ktorí trochu rozumieme médiám aj tej mediálnej politike, tak sme videli, že tam je naznačované, že sú tam nejaké politické záujmy. Vy máte predstavu, že kto by mal záujem na to, aby ste práve vy z rady odišli? Ak to nechcete komentovať, povedzte. Opýtať som sa mohol a chcel. Určite, pokojne sa pýtate, na čo chcete. Ja na čo chcem odpoviem. To znelo trochu politicky. Pýtajte sa, čo chcete. To som si
požičal od jedného českého komika. Ja v zásade nemám takýto vhľad do toho zákulisia a to je vlastne tá najväčšia výhoda moja, ale zároveň aj toho úradu samotného. Nikdy nebol vystavovaný takýmto vonkajším tlakom, ten úrad samotný. Samozrejme, čo sa deje v rade, to je otázne medzi členmi rady. Ale v zásade my sme nikdy neboli schopní identifikovať, aké veľké tlaky existujú, či vôbec nejaké existujú a z ktorej strany prichádzajú. To niečo, čím sme my nikdy nechceli byť zaťažovaní, nechceli pracovať, nevedeli s tým pracovať. A rozhodne, ak by také niečo sa prenášalo do toho úradu, tak to vlastne znemožňuje alebo sťažuje tú prácu takým spôsobom, že tí ľudia sa vlastne nevedia sústrediť na to, čo majú robiť, nie sú schopní to vykonávať a nebudú tam chcieť byť. Čiže skôr myslíte si, že sú rady tlaky, ak sú tak na samotných členov, ako na kanceláriu a zamestnancov. Tak to myslíte, áno? Áno. To, čo následne spraví rada, ako to vyhodnotí, aké dôsledky vyvodí alebo aké opatrenia príjme, to už čitateľné a viditeľné samozrejme je, ale to zákulisie za tým, to naozaj môžeme len tušiť, domnievať sa a špekulovať. Prekvapilo vás, že za vaše odvolanie hlasovala Katarína Začková? Výrazne. Na druhej strane z jej pôsobenia za posledné mesiace a myslím si, že ani nikto z členov rady a nikto ani z ľudí, ktorí ju poznajú mimo jej pôsobenia v rade, nedokázal predpokladať, že čo presne, ako sa v akej chvíli zachová, lebo jej chovanie sa výrazne zmenilo v posledných mesiacoch. Veľmi nepredvídateľným spôsobom. Opäť mohol by som len špekulovať. To, že tá zmena toho vnímania, toho zmýšľania a dokonca aj tej retoriky, ktorú vlastne počas tých zasadnutí bolo možné sledovať, sa výrazne zmenila od momentu zmeny zloženia tej rady. To bol taký zásadnejší moment. Dovtedy bolo pomerne konzistentné. V samotnej rade ste vy pôsobili 20 rokov, približne, hore dolu, ale vo funkcii riaditeľa ste boli tuším 3,5 roka, alebo vyše 3 roky. Teraz nechcem, aby ste tú otázku vnímali s nejakým dešpektom, ale do akej miery je tá funkcia dôležitá? Vedie to len nejaký akoby riaditeľ kancelárie, hej? Že je to človek, ktorého môžeme nahradiť ľahko. Alebo to tak nie je, že tá funkcia je v niečom špecifická? Tá funkcia je zákonom definovaná ako riaditeľ rady. Rada má nejaké orgány a riaditeľ rady je jeden z nich. V predchádzajúcom zákone z roku 2000 bol riaditeľ kancelárie. A zákonom 264 z roku 2022 sa tá pozícia výrazne zmenila aj kompetenčne, aj vlastne funkčne, definične. Tá zmena nastala hlavne s príchodom novej smernice o audiovizuálnych mediálnych službách, čo je vlastne nejaká časť európskej legislatívy, aký komunitér, a následne s príchodom Digital Services Act, čiže nariadenia o digitálnych službách, kde sa vlastne redefinovalo to postavenie. Áno, ten riaditeľ má vlastne plnú kompetenciu alebo plnú zodpovednosť za celú kanceláriu, za jej chod, za to, ako je zložená, ako je rozložená, koľko má ľudí, ako sú odmeňovaní, čo presne robia, aká je náplň ich práce. Čiže má veľkú moc nad tým úradom samotným, ale zároveň aj vo vzťahu k rade, on je ten exekutívny prvok. Čiže rada je tam presne na to, aby stanovila nejaké filozofické, ideové smerovanie toho úradu a rozhodovala. Je vlastne tým decizívnym telesom. Je to kolektívny správny orgán, ktorý rozhoduje kolektívnym spôsobom, aklamačným spôsobom. A tomuto sa má vlastne venovať tá rada. Všetko ostatné má robiť kancelária a v zastúpení riaditeľom. Čiže riaditeľ plní jednak úlohu zamestnávateľa vo vzťahu k tej kancelárii, k tomu úradu, ale zároveň je to aj vlastne exekutívna funkcia, kedy on za toho regulátora koná. Riaditeľ napríklad zastupuje ten úrad, alebo teda v tom nastavení, aké bolo doteraz, neviem, akým spôsobom sa to teraz mení a či vôbec, ale zastupuje ten úrad dovnútra, vnútroštátne, ale aj navonok vo vzťahu k všetkým regulačným združeniam, vo vzťahu k Európskej komisii, vo vzťahu k akýmkoľvek aktivitám, ktoré sa dejú nadnárodne mimo štátne. My vidíme členov rady,
ktorí rozhodujú, majú to posledné slovo. Nevidíme ale to pozadie, akým spôsobom tie rozhodnutia vznikajú. Oni nevznikajú tak, že ak sa rozhoduje, povedzme, že o nejakom podnete alebo nejakom probléme, že členovia rady dostanú nejakú jednoduchú A4 a na základe toho sa rozhodnú. Vzadu je nejaký background, nejaké odborné skupiny, ktoré vydávajú nejaké odborné stanoviská pre ten, ktorý problém. Akým spôsobom je to uchopené? Kto to tam organizuje? Práve ten riaditeľ? Je to práve na tom riaditeľovi? Áno. Áno. Akýkoľvek problém alebo akákoľvek vec je potrebná, aby dospela k nejakému rozhodnutiu, ktoré robí zásadne len rada. To je ešte možno veľmi dôležité povedať. Akékoľvek rozhodnutie robí vždy len rada. A to buď v Senáte, alebo v pléne. V zásade zákon rozlišuje dva typy rozhodovania. To plénum je jednak prvostupňovým rozhodovacím telesom v prípade licenčných vecí, takých tých klasických audiovizuálnych, ale zároveň aj odvolacím telesom v prípade, že v prvom stupni rozhoduje Senát, čo sú vlastne traja členovia rady. Všetko ďalšie zabezpečuje vlastne kancelária a zodpovednosť za to má ten riaditeľ. Čiže akýkoľvek podklad z kancelárie vychádza, za to je zodpovedný riaditeľ. On by ho mal predkladať, on by ho mal prednášať a akékoľvek otázky v súvislosti s ním vzniknú, by mali byť smerované na ňo. Akákoľvek zodpovednosť je vyvodená v súvislosti s tými materiálmi, skončí na tom riaditeľovi. Čiže ten vlastne kontakt medzi radou a kanceláriou by mal byť minimalizovaný na najnižšiu možnú mieru, dokonca až vylúčený v niektorých prípadoch práve z toho dôvodu, aby nedochádzalo k nejakému pokojne aj len nepriamému nátlaku zo strany rady na tú analytickú činnosť, ktorá je zásadne objektívna, nestranná, neovplyvňovaná ničím ďalším ako tou objektívnou realitou existujúcou. Môže byť, ale napokon o tom hlasujú členovia rady. Áno, to je druhá vec. Členovia rady majú, keď to mám trochu vulgarizovať, je to ich pánská vôľa, ako rozhodnú, je to ich vec a to rozhodnutie vlastne musí byť rešpektované aj tým zvyškom rady, ktoré by teoreticky hlasovali v rozpore s tou väčšinou, ale zároveň aj tým obslužným aparátom, tou kanceláriou. A teraz ja ako profesne právnik, ktorý som vlastne začínal ako referent na právnom odbore, a to bola vždy tá najťažšia úloha nestotožniť sa s vlastným názorom. Keď som niečo navrhoval v rámci právnej analýzy, vytvoril som nejakú analýzu, zastával som nejaké stanovisko, rada rozhodla odlišne a ja som následne potreboval vypracovať rozhodnutie, ktoré muselo byť odôvodnené tým, čo rada vlastne uviedla na tom zásadnutí, čo mohlo byť pokojne v rozpore s tým, čo som si osobne myslel. Na druhej strane to bola moja práca a musel som robiť všetko preto, aby to bolo. Ešte posledná vec, ktorá sa týka odvolávania. Vy ste odovzdali už agendu niekomu konkrétnemu? Neodovzdal som ju nikomu konkrétnemu. Ak dobre viem, po mojom odvolaní ja som vlastne opustil rokovaciu miestnosť, lebo tým pádom už moja prítomnosť nebola opodstatnená. Riaditeľ sa zúčastňuje na zasadnutiach rady s poradným hlasom. A ako náhle som prestal byť riaditeľom rady, už som tam vlastne nemal žiadne opodstatnenie, čiže ja som sa z tej miestnosti vzdialil, ale vedením bol, ak dobre viem, dočasne poverený jeden z mojich kolegov, vedúci právneho odboru, ktorý tým, že patril do toho najúžšieho vedenia a tá komunikácia prebiehala medzi nami na dennej báze, rovnako ako aj medzi ostatnými členmi toho najúžšieho vedenia, tak vlastne ani nie je potrebné nejak špeciálne tú agendu odovzdávať, lebo sú informovaní v podstate všetci o všetkom do nejakej miery. Nie nevyhnutne každý o všetkom, ale vlastne kolektívne, ako keby všetky tie informácie. Čiže vlastne vtedy ste v práci neboli? Odtedy som bol v práci len podpísať dohodu o ukončení pracovného pomeru a odovzdať kľúče a prístupové. Trochu sa chcem posunúť, ale veľmi jemne nadviažem. Jednou z vecí, ktoré vám vyčítal predseda rady Michal Zurianin, bolo, že kancelária vykonávala aktivity, ktoré by robiť nemala. Ono to odznelo aj priamo na tom rokovaní. Niekto to spomínal, už si nepamätám presne kto, ale odznelo to tam. O čo tam išlo? Vôbec netuším. Presne to je to moje. Čiže tá výčitka akoby neodznela predtým niekde, lebo ja som mal pocit, keď som to počúval, že asi sa bavili predtým, že asi vy viete, o čo ide, že neviem to len ja ako poslucháč. Nie, tam žiadna komunikácia týmto smerom neprebiehala. To bolo vlastne to, čo ma zarazilo najviac, že ja som sa vlastne dozvedel o zámere odvolať ma, alebo teda odvolať všeobecne riaditeľa a o akýchkoľvek výčitkách alebo o vyslovení nejakej nedôvery priamo na tom zasadnutí. Napriek tomu, že s predsedom som sa rozprával deň predtým,
možno 40 minút. Ale rozprávali sme sa len o tom, ako sa mal na dovolenke, lebo hneď potom, ako bol zvolený do funkcie predsedu, tak odišiel na dovolenku, čo je úplne v poriadku. Vrátil sa deň pred zasadnutím rady a tam sa asi 40 minút rozprávali o tomto. Ale to bolo v zásade všetko, o čom sme sa rozprávali. A to ma veľmi sklamalo aj ľudsky. Ak mám byť úplne úprimný, tak musím povedať, že ma to sklamalo aj ľudsky, lebo ja som mal do toho momentu, od momentu, keď sme sa prvýkrát stretli, a keď bol zvolený ako člen rady, do tohto momentu som mal pocit, že sa vždy bavím s rovným chlapom, férovým človekom. Napriek tomu, že informácie, ktoré sa ku mne dostávali následne, bez toho, že by som si akým spôsobom vyžiadal, naznačovali presný opak. Len ťažko sa tomu verí, keď ste s tým človekom v priamom kontakte a všetko vyzerá inak. Následne sa ale ukázala moja chyba v osobnom úsudku, keď to správanie a konanie, ktoré sme, alebo teda ste, alebo ja som mal možnosť vidieť priamo na tom zasadnutí, bolo také zbabelé a podlé v zásade. Čiže... Myslel som si, a preto som sa na to pýtal, že to bola vec, o ktorej vlastne teraz chcem hovoriť. Portál Marker napísal, že Rada pre mediálne služby a jej zamestnanci nahlasovali príspevky na sociálne siete. Niektorí z nich to vyčítali a považovali to za cenzúru. Váš pohľad je aký? Ja som to na jednom z tých, alebo na viacerých z tých zasadnutí rady vysvetľoval pomerne podrobne. Dokonca sme k tomu vypracovávali veľkú správu, analýzu, ktorá obsahovala všetky dáta, všetky údaje, ktorými sme disponovali v tejto súvislosti, čiže všetko bolo transparentne rade predložené. Celý rozhovor a ďalší bonusový obsah je na platforme Hero Hero. Link na bezplatný prvý mesiac nájdete v popise videa.